Хорошо, самый гостер, самый. Спасибо. Хорошо. Будь сама. Не бой. Дай допридудиться. Це вечора, то й наша вечора, Ілька, мусиш держати. Мусиш держати, Вазе, це вечора. Ілька, будемо виклепавати, чон, мусимо саме. А ти раз точ вікно, я пустим. Юрія. Точ, трьом. Зодвигнемо засе, трошку опатрні. Почекай. Не повол му. Так. То є уж наше. Засе скрать. Все, а не двигай, Тераз унихай. Помалі двигай. Аби зме не стратили уж. Už som ho videl. Orla, už ten musí byť náš. Už je hore. Aha. A kurva, čo je za ucho chytený? Kronku zás možno, že som ho, jak on uderil po nich. Počkaj. Teraz ho drž. Teraz víš, nerob. Musíme mu dať vzduch. Jo vám, NGD, id ňomu, nájde on. Zvonku je človeče, aha, zarúbaný za kožu. A nie, aj donútra má. To má druhý, jak tam chytený. To je druhý tam. Hlavu zodvihni. Nedvíjajú na silu, nechajú ešte stále na šnúre, on má ešte silu. Ešte toč, musím ešte došpanovať trošku. Pozri sa, taký, to je on pekáč. Toč. Už len držte, vyšponovaného. Už netoč, lebo by bolo olovko pri onom dobre. Teraz mu daj po hlavičke. Foď. Ešte drž, ešte vzduch musí dostať, tak. Ege, dajme li dňom snadom. Ešte moji nevidíme. Už je dobre, mu daj, mraz mu to tam. Pozor na háčik, aby ti nepichol do oného. Nie tak, opačne sa dáva palec. Zo spodu. Pozor. Tak, výbuch. No a za Kristuša máš. Hej! Taký maličký. Dobre, gratulujeme, Vka. No, už mám. 4,20! Kýl. Dobre, pozriek. Zafungovali tí ikernačky. Privike. Na odmontovať a tam ho vyviazať a vrátime sa späť, áno? Ja tu mám ešte voľaké týkry. No teraz aspoň vieme, aký je systém, chlapi, to znamená, ja tu mám ešte 3 malé rybky, nevadí. No čo, vyviažeme ho teraz, alebo...